Čaute ľudia. Tu je Studio Gamer 6. Takže chcem vás prosím upozorniť. Som tu nový, takže prosím, bol by som rád, keby ste mi dali like, odber a zvonček a budú ma chodiť moje videá, ale neviem, či som prihlásený. Takže ale asi som. Takže dajte like, odber a keď tak napíšte do komentárov, akú hru by som si mal zahrať, napríklad Minecraft, ale ak sa pýtate, čo je toto za mod, tak toto je Craftsman. Áno, nehrám Minecraft, ale môžem ho natočiť, ale ideme si zahrať Skywars. Pozrite si Pozrite si od Nira Minecrafta na on tam to všetko ukazuje a nechaj. No a bol by som fakt rád, keby ste mi dali ten odber. Takže fakt dajte ho. A ja ho nebudem držať. Ideme na to. Takže ja si toto zoberiem. No. Takže tam aspoň máme je späť ďalšia čestka. Vážne. No, dobre, aspoň to. A potom vám ukážem, ako vynieskáte hlavku. Dobre, nič. A dobre, je tam. Oh my god. Neviem, čo mi to stalo, ale toto tu vyhrám. To vám ručím. No aspoň dúfam. Takže môžete ma volať noob, lebo nič, no nie je to tak, že nič neviem. Akože viem niečo, ale veľmi mi to ani nejde. Dobre, kamo, poďme. Dobre, pekne je po tebe, ako vidíte. Tuto je. Takže, dobre, ja si to nastavím, aby som vám to mohol aj ukazovať. Že keby som mohol, dobre, to mám nastavené, dúfam. Aha, dobre, no. Poučina. Viete čo, ja sa asi tam idem. Tam sú nejaké čestky, takže ja tam idem. A prepáčte, ak mám hroznú kvalitu. Lebo ja to natáčam z telefónu, áno, viem. Tam to je chcípak. Došli nám bloky. Super. Dobre, poďme. Čestka. Au. Dobre, to si dáme. Môžeme ísť na to. Aha, čo? Knok bez štítu, ja tak povedal. To je chcípak. No ty si chcípak. Unino. Ty si debil. Aha, je mŕtvy. Ver. To je na tu jim tak.
že nie. Počkajte, ja tam umím takto. Hej, počkaj, môžem hore. Ale už. Jo, to je chyba. Nechaj ma. Si debil. Ja som... Čau, kamo, čau. Prosím, nechoď na mňa. Počkaj, týmujme. Tým? Áno, super, kamo, čau. Super, chci so mnou týmovať také. Ja ťa nechám. Dobre, chci so mnou týmovať také. Máme tu nášho teammate. Čau. Pekne. Kámo, nice. Je super, že si tu. Dobre, máme teammate, ale to už mne zabije. A vyberám. Už ho má pripravený na mňa. Nie na mňa. No čau. Ale čo je, kámo, čo je? Mám jasnú. Jo? Tak, díky. To je crafting table. Super. Dobre, si vykraftujem rýchlo dvere. Oh my god, to čo je? No, keby na mňa išiel. Dobre, kámo, nechám. A ja ti potom nič neurobím. Čo ty si chcela tam mať? Tak ja tam idem, ty z nevadícha. Bang. Si debil. To čo je? What? Dobre, a teraz hovoríte. Čo? To je ovládnutá hra, what? Ale nerozumiem tomu. Čau, tým. My už dlho týmujeme. Dobre. Čo tu mám? Sharpnet 2, super. Preto som ho dal na pár rán. Dobre, tak. Toto video asi dostriham. Komu nasral. Hej, čau. Nech mne. Ja ti dám. Nepko. Hej, čau. Čau. Takto. Ja som v pohode, neviem jak ty. Ale ja som v pohode. To je debil. Počkaj, ja tam budem vieriť. Ja. Tak čo ty? Zabijeme ho? Napíšte mi do chatu. A nerobím si rady, ja nemám žiadny chat. Nemám ani Facebook, ani Instagram, ani nič, ale možno budem mať. Takže tu je tento chtipak. Chtipak to čo robí. Ktorého treba zabiť. Player. Zatý 8090. 20. Ja neviem, koľko ja mám HBčok. Fakticky. Máš film v síne? Tak to bolo ľahké. To bolo ľahké. Dobre, neviem, že s tými berami. Čo? To je fakt. Čo? Dobre. Nerozumiem tomu, ak vy hej, tak. Česká super. Aspoň takto. Rýchlo. Nice, nie. Nie, to chci zabiť, ne. Ja to nedovolím. Ja som proste divný. Oh my god. Dobre, dá sa to? Kápo, what? Nedá sa to zabrať, jasne.
Napíšte mi do komentára, či chcete, aby som hral Minecraft alebo nie. Takže počul som, že to rýchlo a má to on je furt kempy, dobre. Tak hlavne spadne. Dobre, my ideme na neho a tu si pripravíme už dvere, keby niečo. Ako teraz. My sme vyhrali si rozumiem. Prdel. Som sa sekol vo vode, no. Viete čo, ja si zmením skin. Dobre, som tu po zmenení skinu. A neviem prečo ma to nechce pustiť do Bedwarsu, tak aspoň tu. Dobre, som tu. Tak aha, a nemusíte ani hádať, aký mám skin. Mám ho taký pekný, že? Dobre, dozadu vyzerá takto. A má tam aj kapučnú. Dobre, a ja sa idem pozrieť, jak to vyzerá v PvPčku. Dobre, no tu už sa... Kamo, jak? Hej, ty to robíš, čo chceš dostať? Čo chceš dostať od veľkého šéfa takého? Neviem, čo sa tu deje. What? Nie sa to laglo. Ale už. Kto by tam chcel byť? Robíme len trik. Ide už na mňa. Ja ho rýchlo použijem. Je to tak. Vidíte tu, a to je taká cedulka. Kliknete na ňu a niekto to nebude vidieť. Kapone, ty seš kot. Tupaj. Kot. Viete, čo znamená kot? Myslím akože, že už to dávajú takto, že je to aj super, kamo, bye bye. Kamo, chill. Vy sa ja si nechám, ja budem príbe dobrý. Jo, že mi to zepne. What? Čo tu robíš, ty creeper? Ty seš fakt smiešnej. Nech ma páči. To je debil. Kto je tu debil? Ja? A mám sekeru, dúfam. Dobre, máme ju, dúfam. Ja idem sem. A rýchlo, nech nikto nevidí. Sem, rýchlo, nikto nevidí. Máme sekeru. Máme ju. Okay. Nech si do mňa dovolujú a potom dostanú. Čo? Čo on má taký istý skin? Nie, mne sa zase láklo. A ty si debil. Padáš. Aj ty padáš. Hej. Dobre. Priznám sa, nie som veľmi dobrý v hitovaní. A viem, že to je debil. No čo urobíš? Čo? No dobre. Tak ja si idem pozrieť. Armor. Mám prosím. Nie, ja ho nemôžem zobrať. Tak, ja už... Nie. No, ešte mi to tu furt ukazuje, že mám 2 kily. A ty? Čo? Ty ideš do ňa. Je po tebe. Prosíš to? Je po tebe. Nie. Ono bude po mne. Dobre, super. Našťastie už. A mňa nedosiahneš. Ne, ja chci to
musíme skôr počkať. Pridám sem. Nezabíjte ma. To ste chceli. Ale dobre, ja už som to dokončil. Takže, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber, zvonček, to je a majte sa. Takže čaute.